No. Dobrý deň, halu, halu, halu. Takže, pozdravujem všetkých. Je 9600 krokov už mám dneska narobených. Je 5. júl 2019. Napíšte mi, či je dobrý zvuk. A urobíme si také improvizované live vysielanie. Improvizované live vysielanie. Tohto stavebného prostredia. Počkajte. Vydalo sa mi. Voda. Počkajte. Tak. Tu. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. OK, no. Takže dnešná relácia sa volá Kto je Rado Baťo? Baťo. Ja som tam napísal, že táto liberálno-fašistická mafia, ktorá sa tu roky pomaly pripliechťa, ako plíži nebadateľne, tá, ktorá až teraz sa dostáva na povrch, cez Čaputovú progresívne Slovensko spolu, teraz dosahuje svojho vrcholu. No a medzi nimi je aj predstaviteľ Rado Baťo. Rado Baťo, ktorý, neviem, či ho poznáte. Pozerám, OK. Neviem, či ho poznáte, lebo on vždy sa pohybuje v pozadí. Niekedy to bolo také chlapčiatko. Také chlapčiatko, ako je ten Richard Marko, iba tak chodil, pozeral, nevedel, či príde facka zľava, správa, proste chodil, priplichtával sa cez všelijaké redakcie. To je bývalý novinár a on pracoval aj v redakcii Trend. Trend, tam skadiaľ vzýšla aj pani Zuzana Petková. A odkedy som urobili poslednú reláciu s tou Chucky Baby, Chucky Babou, pani Petkovou, Chucky Baby, Chucky Baba Petková. A vždy mi niečo tam nešlo do hlavy a hutám a dneska ráno ma to napadlo. Celá tá sentencia a celý ten zmysel všetkého, ktorý vám teraz poviem. No. Tak počúvajte. Neviem, či si pamätáte, bola taká kauza. Itý mimozemšťan, pani Tomanová, ministerka práce a sociálnych vecí, Tomanová za Smer. A prišiel Rado Baťo a vtedy ju porovnal k mimozemšťanovi a ja vám to prečítam a poviem vám celý kontext a ukazujeme si Rada Baťa. Dneska tu nemám striežňu, vysielam cez telefón, tak musím takto improvizovanie, tak som si robil fotky, lebo som vedel, že dneska pracujem, preto za vás sem aj ospravedlniť, pretože táto relácia bola naplánovaná 12.45, ale už som sa rozpracoval, pretože musím aj takto robiť. Keby sme mali zdroje, tak si najmeme firmu a to ďalej, že na druhej strane som sa tu aj stavil, že niečo dokončím. Trvá mi to už rok, aj postupne, niečo tu dorábať, vidíte. Tieto tehličky som ja tu ukladal. Tak som tam dorábal tu teraz izolácie na komíne. No a to vám potom inokedy vysvetlím. Sám pracujem, aby sme sa chápali. Tak Rado Baťo začínal v Trende a dneska pochopíte základný kontext v súvislosť s Petkovou, Čaputovou a všetkým ostatným. Rado Baťo raz prišiel a si povedal ako redaktor Trendu, že napíše článok, ktorý sa volá Viera Tomanová je mimozemšťan. Viera Tomanová, mimozemšťan. No a teraz počúvajte, najprv vám prečítam tento článok. Rado Baťo, 7. marca 2007, deň pred MDŽD, venoval článok žene, hej, lebo, aby ste sa chápali, všetci hovoria, že ja útočím na ženy. Hej. Ja krivé slovo poviem na nejakú ženu, o, ty nehanebník, jak to, že útočíš na ženy? Hej. Alebo teraz sme zobrazili Petkovú ako Chucky Baby, jak porovnali sme ju, že vyzerá podobne, alebo tá babika vyzerala podobne jak ona, alebo naopak, z toho hororového filmu Chucky. No a všetci
aj jak prišla Petková, dala na mňa žalobu na výmaz z videí, lebo hovorila Petková, Zuzka, určite budeš vidieť toto video, Zuzička. Aj pán Kamenec určite sleduje, lebo on len strihne niektoré video, ďalšie pôjde na výmaz. Takže aj toto video možno tu nebude dlho, takže si ho stiahnite a šírte ďalej ešte predtým, ako súd vydá rozhodnutie na jeho výmaz. Lebo teraz zásadné informácie, zase to poviem. Takže teraz môžem vás podnecovať, šírte toto video, lebo na toto video ešte nie je súdny príkaz. Nemôžem vás podnecovať na tých 4 či 5 videí, čo dal súd mi vymazať, sú tam zatiaľ stále. Nemôžem vás podnecovať. Šírte ich, lebo povedali o Daňo Marii výkon úradného rozhodnutia, trestne ho stíhajte, zastavte ho, vymažte ho celý kanál. Tam tie videá nešírte, nešírte. Tomu ja sa pokúšam ich zmazať, za chvíľku možno už budú vymazané, hej. Dal som tam odvolanie, zapadil poplatok. Ale toto video, čo teraz dnesko vidíte, toto môžete šíriť. Na toto ešte príkaz súdy neprišiel. No. Takže, Viera Tomanová je mimozemšťan. Tak teraz to chcem nadviazať, aby ste pochopili, že to, čo oni dneska na mňa hovoria, že ja mám mazať, lebo Petkovú som vyfotil v zlej póze. Ja mám mazať, lebo Petkovú som porovnal ku Čaky Bábike. Ja mám mazať, lebo sme povedali pravdu. Tamto, ono. Ale preniesie sa do roku 2007 a toto je len jeden príklad zo tisícov. Kolega pani Zuzany Petkovej, poradca Radičovej, poradca Kisku, teraz poradca Beblavého, hej, tichý poradca, možno aj Čaputovej. Tak čujme. Ja iba to jeden článok prečítam, ostatné čítať nebudem, iba si pochopili. I píše Rado Baťo. Aj vám sa stalo, že ste cítili, že ste, on bol ešte tedy novinár Trendu, viem, že ste sa cívili na televízor, kde Viera Tomanová rozprávala na akúkoľvek tému o dôchodkového systému vo novelu zákonníka práce a mali ste pocit, že niečo nie je v poriadku, že slova jazyka, ktorým rozpráva, sú vám známe, ale sú používané v nepochopiteľných súvislostiach. Napríklad štátom diktované kolektívne zmluvy, podľa nej riešia konkurencie schopnosť zamestnávateľov. A zdalo sa vám, že rozdiel v používaní základných pojmoch ako trh práce, flexibilita, ochrana zamestnancov, sociálny dumping medzi ňou a zvyškom sveta je priepasný, civilizačný. I píše Rado Baťo ďalej. Mám na to vysvetlenie. Ide o fenomén známy pod názvom tety z ministerstva práce. Tety z ministerstva práce. Tu už začal príklad uražať Tomanovu. Počkajte, to dojdeme. My keď povieme Ježibaba, Haloňová, Ježibaba, Vilantová, Ježibaba, táto, Bertotijová, alebo Striga, klamárka podvodná, Čaputová, to každému, alebo mnohým teda vadí. Ale tuto, že exkluzívny novinár, dneska najväčší poradca slušných politikov, slušného Slovenska, takto sa vyjadroval, ale to ešte, počkaj, to ešte začiatok. Prvý raz som sa s nimi osobne prišiel do kontaktu s tietami ministerstva v roku 2002, v čase, keď bolo jasné, že Magbašiho zákonník práce je pohroma. Na jednej tlačovej besede mali úlohu brániť dve tiety z ministerstva. Sedel som medzi novinármi a počúval, ako majú pevný maximálne 40-hodinový pracovný týždeň bez výnimiek. Kladli sme otázky o slúzenosti výroby, nárazových prácach, flexibilite zamestnania a tak ďalej. Na vale frustrácie som urobil pokus. Čo mám urobiť, ak si chcem s zamestnávateľom dobrovoľne dohodnúť 50-hodinový pracovný čas? Ticho. Tie tety z ministerstva na mňa pozerajú. Ako keby som mal lepru. Po chvíli odpovedajú, to nemôžete. Lenže ja chcem pracovať 50 hodín týždenne, chcem za to peniaze, chcem sa oficiálne dohodnúť so zamestnávateľom, nedám sa. Znova ticho. Tety z ministerstva lapajú po dychu a vrhajú nemeriace pohľady. To nemôžete, nemôžete sa vzdať svojich sociálnych práv. No, a teraz pokračuje pán slušný Baťo. Baťo, ešte za chvíľku uvidíte. Takéto tety sú z ministerstva. V ich prípade nejde o obyčajnú nekompetentnosť alebo neschopnosť. Oni vnímajú svet inak, inak cítia, dávajú slovám iný význam, nerozumejú tomu, čo hovoríte vy. Hej. Čiže to isté, čo robím ja dnes, hej, čo oni títo slušní odsudzujú, oni toto sami robili 10 rokov dozadu, 12. Aby bolo jasné, v súvislosti s týmito slovnými spojeniami nejde o sexizmus. Terminus technicus tety z ministerstva používam na označenie skupiny bytostí, ktoré sa na seba vzali ženskú podobu. Sedia na ministerstve práce približne 200 rokov a postupne sa prepracovali na posty riaditeľov odborov a sekcií. Nepochybujem, že sú to mimozemšťania.
Čiže Rado Baťo so svojimi obzorom, dneska najväčší poradca, najväčších politikov, nepochyboval, že Tomanová je mimozemšťan. Posledné roky to vyzeralo, že sú na ústupe a ľudská rasa ich porazí a vytlačí. No, podaril sa im návrat v podobe vymenovania jednej z nich Viery Tomanovej za ministerskú práce. Podľa mňa je teória o mimozemskom pôvode súčasne ministerskej jediné priateľné a vysvetliteľné jej vysvetlenie jej doterajšieho pôsobenia, že je mimozemšťanka. Preto jej vyjadrenia nedávajú zmysel. Nedá sa s ňou diskutovať. Je zbytočné hovoriť jej čokoľvek o živote na Zemi, Tomanovej. Jednoducho si z kozmické lode doniesla pokazený prekladový slovník. Počkajte, toto ešte je dobré. Áno, tento text je prejav frustrácie. Hej, Baťo je frustrovaný. Zákonník práce je jedna z mojich obľúbených tém. Serióznejšie o ňom napríklad som napísal tu i tu. Tam sú odkazy na články. To si môžete na Trende nájsť. Hej. Potom sa podarilo znieť zo sveta Magvašieho zákonník. Veril som, že takáto kondenzovaná paragrafová hlúposť sa minimálne v tomto 10-ročí na Slovensku neobjaví znova. Omyl. Už zasa treba vypisovať o tom istom, o základách fungovania trhu práce, elementárnej logike, pravidel vzťahu medzi zamestnancami a dnes je to horšie. Peter Magvaši bol cynik. Cynik. Táto teta tomu verí. Teta mimozemská teta pani Tomanová. No. Teraz pozor. Tuto je tento liberálno-fašistický had, táto zmia. Takto vyzerá dneska. Huňobradač. Dneska je z neho huňobradač. Potetovaný, pozrite sa tieto tetovania. Ja som ho minulé natočil. Dávam všetkými, analýzujte, neviem, či tam aj Ježiša Krista, alebo Satana Antikrista, neviem. Možno, kto vie, čo tam je? Možno, že tam má Rostasa vytetovaného, neviem. Hej, takto to vyzerá dneska. Tento. No, a teraz pozor. To dojdeme k pointe tohto dnešného videa. Kurník, pozrite sa. Dneska som to narodil. Počkať. Tu je to, hej. Pozrite sa. Bývalý hovorca Radičovej. Baťo nebude hovorcom Kisku, hej. On bol iba poradca Kisku. Čiže hovorca dostal Krpelan, podvodník, ktorý dneska je v strane Za ľudí. Podvodník, ktorý dostal byt od štátu za 1000 eur, mal ho vrátiť, nevrátil, prepísal ho na bývalú manželku, potom ho predali a tak ďalej, presunul na sestru hore. Podvodník Krpelan, hej, sa stal hovorca Kisku a tento bol poradca Kisku. Rado Baťo, tento, čo písal článok. Takže iba aby som vám teraz vysvetlil, zatiaľ prechádzame históriou. Ktorý bol v Trende, potom išiel za hovorcu Radičovej, z Radičovej preskočil na hovorcu Kisku a tá sa dohodli, že bude robiť poradcu a nie hovorcu, hej, Rado Baťo. Tu ešte keď si prečítame, hej, všetko. A tu mi vtedy začalo dokázať, že to je ďalší služobník amerických síl možno tuto na Slovensku, hej. Lebo keby oni ho neschválili, tak nie je nikde. A tu sa ukazuje celé prepojenie tej liberálnej, fašistickej lúzy Radičová na tej škole, ktorá tam je na tej univerzite, kde som bol točiť tu video. Radičová, Kiska, Čaputová, to je kontinuita tejto celej rakoviny, ktorá tu bola. Čak počkajte, to ešte. Tu pozrite sa, to čo rok my prechádzame, pozrite sa, tu máte tieto tetovania, tento. Had, pozrite, taký to je už huňobradač. Niekedy vyzeral aj chlapčiatko, počkajte. Tam to máte na úvode videa, keď sa ti Rado Baťo, také chlapčiatko, a potom jak udržala sebavedomie, hej, a začal byť krytý a to, tak začal byť taký rozvážny, bradu si narastol, hej, na liberálne pochody chodil, hej, na tieto dúhové prajdy a všetko možné, proste, možno kto vie, čo to je, on je. Kisko, poradca Baťo, pre ideologickú vojnu môžeme mať problém, zostaviť vládu bez Smeru či SNS. Toto píše, toto je rok 2018, hej. Zase je to ten podvodník z denníka N, Čikovský, o ňom vypisuje. Vidíte to tetovania, takto, vidíte? Takto si to. Toto tam je zobrazený. Ja už mám to natočené, lebo minul som bol pri parlamente, tak som si robil detail, potom vám to nastrihnem, lebo samozrejme video spravím. Mi poviete, čo sú za tetovania. No a teraz pozor. Po tom článku prvý, ktorý som vám čítal, hej. Tomanová prišiel rok 2008, o rok neskôr, zažalovala
Tomanová zažalovala Trent za prirovnania k mimozemšťanovi. Vtedy ju zastupoval pán doktor Manzák. Ten Manzák, doktor, ktorého ja vždy hovorím, že to je jeden z najlepších doktorov, poznám dlhé roky. Teraz ten, čo Todová o ňom vypisuje z prostosti, že mafiánsky advokát a tak ďalej. Lebo je to naštandardný advokát. Hej. Advokát vzdelaný, ktorý nie je o vzdelanie, ale je používanie zdravého rozumu. Hej. Lebo keď vidíte takého kamenca, hej, alebo vidíte Radovana Palu, k tomu tiež dojdeme, lebo to má súvislosť s týmto huňobradáčom, tak používa rozum. Hej. To nie je o tom vyštudovať právo, jak Kubina, vyštudovať právo, jak hlupý Lipšic. Hej. Ale vedieť aj právo používať. A niekedy nie všetko právo je písané, nie všetko je od vety do vety. Vy musíte to právo uplatniť. A niekedy aj klienta inštruovať, keď vidíte, dobre, po formálnej stránke by ste mohli vyhrať, ale čo tým dosiahnete? Nič. Radšej sklopte uši to. Hej. Niekedy lepšie klientovi vysvetliť, aké prišla Petková ku Kamencovi. On keby len kamenec trošku štipku zdravého rozumu mal a nielen túžil pomoci a túžil vyhrať, hej, a túžil vymazať toho daného videa a toho ukázať, my musíme pomôcť tej Petkovej, hej, by volil cestu bezbolestnosti. Bezbolestnosti. I Petková by bola spokojná, lebo za chvíľku by ho nikto nevedel, teraz je to skoro na každom videu, hej. Kamenec ešte len bude na ďalších videách, lebo skúmame tie jeho podvody, ktoré narobil, takže len príde ďalšia žaloba na vymaz, ten kamenec sa bude lavína, to uvidíte, hej. Mi aj vypíšte, keď viete niečo o kamencových podvodoch, plachtnicách, jak tam čerpal peniaze od štátu, hej. Teda sa tvári na väčší štúšák, ale peniaze od štátu mu chutili, hej. Takže keby nedali, boli žalobu, hej. Lebo oni vedeli, keď obídu zákon, obídu prístup k pravdobnému súdu, že im súd povie, áno, vy mašte daňové videá, hej. Ale on sa ešte odvolá a ešte bude sa viac tomu hovne šprtať, ktoré ste otvorili, ktoré ste naštrbili. Hej, s kamencom. Oni mohli voliť cestu bezbolestnosti, ako hovorí Schopenhauer, Goethe a to, keď si prečítate tú filozofiu. Aj Schopenhauer povedal, že za najväčšiu životnú múdrosť považuje bezbolestnosť. Hej. Ako, že zvoliť si bezbolestnosť, hej. Pretože, ja som to už ichkrát povedal, hej, stačí, že jeden zub vás bolí. Stačí si čo, môžete byť celý život šťastný, máte krásnu dcéru, syna, manželka prosperuje, vám sa darí v podnikaní, všetko, hej, všetko ideálny život máte, ale stačí jedna bolesť zuba alebo čo. A všetko, čo máte pozitívne v živote, sa sústredí iba na tú jednu vec. Všetko miniete pozitívne v živote, preskočíte a všetko krásne sa koncentruje do jedinej malej bolesti, ktorá z možno vášho tela a zdravia všetkého je 0,15%. Hej. No. Čiže niekedy nehľadať požitky, takto je to bolo presne, že múdri nevyhľadávajú požitky, ale bezbolestnosť. Toto je presne definícia. Hej. Lebo po požitkoch vždy príde bolesť. Hej. Vždy. To je garancia, to nie ja tvrdím, to tvrdia najväčšia filozofia, čo tu boli stovky a tisíce rokov pred nami. Rozumní volia, nevolia požitky, ale bezbolestnosť. A Petková, Žužu Petková, Čakej Baba a Tomáš Kamenec zvolili požitky, slávu. Vymazali sme daňové videá. Lenže po chvíľke slávy príde bolesť. No. A to je to, že ja to musím po nociach študovať a hútať a ráno dneska ma toto napadlo. Tak počúvajte ma. Prišiel rok 2008, doktor Manzák zažaloval Trent. Tomanová zažalovala Trent za prirovnanie k mimozemšťanovi. Oni robili takúto fotku, hej, že vyzerá jak mimozemšťan. I tý mimozemšťan. No a prišiel na súd. Hej. Ministerka práce Tomanová zažalovala týždenný trend a je šedaktora Rada Baťa za to, že ju v 7. roku prijavila mimozemšťanke od vydavateľa chce vysúdiť a to ďalej. Tu mi to zle vytlačilo, hej, no tu je to. To si nájdete na internete, ideme ďalej. Až prišiel deň rozsudku, a nie je rozsudku. Trend pochopil, jak videl neprelomnú žalobu, hej, špičkového advokáta. Za mimozemšťana sa Tomanovej museli ospravedlniť. Tak urobili mimosúdnu dohodu s Trendom, aby zachránili 100 000 eur, lebo tam to nešlo len o to.
A Trent sa ospravedlnil. Prepáčte, prišlo po 4 rokoch. Konflikt medzi ex-ministerkou Vierou Tomanovou a hovorcom vlády Robom Baťom, vtedy bol hovorca vlády, alebo Radičovej hovorca, Radom Baťom sa skončil ospravedlnením. Tomanovú Baťu ešte ako redaktor prirovnal vo svojom blogu z roku 2007 k mimozešťanovej IT. Ex-ministerke ospravedlnenie na internetovej stránke nestačí. Necítim žiadne zadozučinenie, vám by stačilo ospravedlnenie sa po 4 rokoch, tvrdí Tomanová. To je jedno proste. A tu Baťo ešte vysvetľuje. Je mi ľúto, že takú milú figurku, ako milujú deti z IT mimozemšťan, zamiešali do politiky a prirovnávali ho ku mne, dodala ex-ministerka. Radičovej hovorca ani po rokoch nechcel povedať, či bolo takéto prirovnanie vhodné. Trend to spravil tak, ako chcel. Nevidím dôvod to komentovať. Rado Baťo. Hrdina, lebo už odišiel z Trendu, už bol hovorca Radičovej, tak frajerik za strany Sopliak, hej. O, to Trend, hej. Aj to nie Trend. To bol Rado Baťo. Oni už iba žehlili problémy po Radovi Baťovi. To, čo my robíme nezlep, že my sa vieme brániť sami. My nerobíme škody iným. Tu žalujú mňa. Vtedy vidíte, sa žaloval Trend. Dneska kamene žaluje mňa. Ja budem znašať škody, ak niečo spôsobím. Ale tento Sopliak, hej, narobil škody Trendu. To isté, jak Korda s týmto hríbom robili škodu i RTVS cez reláciu pod lampou, platili 10-tisícové odškodné, potom odišli si to robiť sami. Tak za nich, za týchto dvoch Korda a Hríb sa museli 100-tisícové škody platiť súdne. To málo kto vie, lebo nikto to nepublikuje. Žiadna ich kamarátka to nezverejní, že za Kordu, za Hríba sa museli platiť 100 000 eur, až potom ich vykopli ze STVčky. To nikto vám nepovie. Za takých slušákov, jak dneska sa prezentujú slušní, hej. Takže musel sa ospravedlniť. A toto je ospravedlnenie Tomanovej, to je po tých 4 rokoch. Trend to zverejnil. Na internetovej stránke e-trend bola ako časť blogu autora Baťa s názvom Viera Tomanová a Adolf Hitler zo dňa 5.4.2007 uverejná podobizeň Viery Tomanovej pre HDN. Lebo tam ten prvý, čo som čítal, to nie je ten originál blog, tam to potom vymazali. Prevádzkovať tej stránky, treda, takže počkajte, toto je ešte lepšie. Víte, ja som nerad nesiel dočítať. Dobre, počúvajte, aj Rudo Lasky, počúvaj ma. Na internetovej stránke Trendu, e-trend.sk, bola ako časť blogu autora Rada Baťa uverejnený blog Viera Tomanová a Adolf Hitler. Takže toto, čo dneska robí Vásky, čo vy ho, mnohí ho tam osudujú, jak to, že Hitlera porovnáva k Usilíkovi, ku Čaputovej, ku Kiskovi, lebo Kiska je Adolf Hitler. Dneska sú všetci pohoršení, Baťo, poradca Kiskovo pohoršený, lebo všetci povedia na Kisku, Kiska Hitler. Ale keď porovnal Tomanovu Hitlerovi, to bolo v poriadku, hej? Neuveriteľné, no ale teraz tá konštelácia. Že celá tá liberálna mafia, videli ste, to je Rado Baťo, ktorý je dneska poradca Beblavého, ten článok tu už ten som nestihol vytlačiť. Čiže, keď si pôjdete na Wikipédiu, ale pôjdete si jeho históriu, toho Rada Baťa potetovaného. Hej. Začínal ako Trend, tam, kde je Petková. Čiže Trend šíri roky takéto hlúposti, ale to nikto nenapíše. Oni vám prídu, Daňo sa vyhráža rok s Rotičou, ten napísal, že toto Daňo povedal, že je fašista, Vásky prirovnoval Kisku Hitlerovi. Toto vadí každému. Ale keď to robili sami to robili, už majú krátku pamäť. No. Takže, čo tu chcem aj vlastne povedať dneska? Tá liberálna mafia tu prerastá. Tá liberálna, to mafia to ešte, to uraža mafiu proste, tam boli aspoň tí ľudia. Aj táto zhovadila bytosť, tieto bytosti, ktoré sa tu hrnú cez stranu Progresívne Slovensko, cez stranu Spolu. Kiska teraz chodí všade s Čaputovou, hej, apolitická prezidentka, východná, dneska išli niekde tam na one, do Levoče, hej, na pochod. Zbierajú podpisy pre Kisku, kde otvorím internet, samé reklamy, Kiska, zbierame stranu, podpisy, hej. Progresívne Slovensko Spolu. Celé sa to tu ukazuje teraz v absolútnej parade, že o čo tu ide. O čo tu ide s takýmito
predstaviteľmi štátu. Ja pustím potom samostatné video, jak som bol na Progresívnom Slovensku, ale aj na strane spolu pred parlamentom, kde bol aj Baťo. On vždy chodí v pozadí. On vždy sa tak pozadí, bokom, všetko pozoruje, kto príde, nepríde. Predo mnou uteká. Baťo predo mnou uteká, na otázky mi neodpovedá. No vtedy mi to došlo. To je posol správ. Baťo, to je taká šedá eminencia. Šedá eminencia to len chodí ako eminencia. To je chudák proste. To je iba taký, čo využívajú, jak poslička. Budeš pri Kiskovi, budeš nám nosiť, čo robí Kiska, informácie a my ti budeme hovoriť, aké rady máš dávať Kiskovi. Buď pri Radičovej, budeš nám hovoriť, kadeľ chodí, čo robí a my ti budeme posielať pokyny, čo im budeš hovoriť, čo majú robiť. A tie pokyny odkiaľ chodia? Z americkej ambasády, z Ameriky odkiaľ? Hej? Lebo oni vždy si všimnite, vždy udržiavajú jedného človeka pri tých, cez ktorého posielajú správy. Viete, to nemôžete zavolať centrály CIA alebo od nejakých všelijakých pokutných organizácií. Povedz toto, urob tamto. Ale toto chlapčiatko nenapadné, hej, ide tam, ide tu, podporu Gaj protest, toto, tamto protest, tamto podpor, toto urob, hej. A on chodí a on sa iba vyskytuje. On sa iba vyskytuje a šíri. A najnovšie je pri pánu Beblavom. Tentoto posol amerických správ zrejme. A si všimnete, jak sa to tu všetko spája, hej. Najprv bol teda v trende, potom išiel do Radičovej hovorcu, od Radičovej skočil ku Kiskovi, od Kisku skočil ku Beblavému teraz a všetko si to konštruujú, že títo tu nám chcú vládnuť. To je niečo neuveriteľné, to je absolútna drzosť a sprostota. Hej. Čiže tu musíme znova vidieť, kto sa tu derie. A musím im pripomenúť, aby si spomenuli na svoju vlastnú minulosť, ako začínali. Ono taký istý, už trochu sa lepší, ale aj tak ma bytosne neznáša, je Erik Tomáš. Hej. Erik Tomáš zo Smeru. Hej. To bol tiež takéto chlapčiatko, on tiež začínal ako Markize. Tiež bol pohoršený, čo aké ja počiny robím. Hej. A pritom sám, keď bol v parlamente ako novinár, zobral telefón a nalepil pod stôl, aby odpočúval poslancov. Bola taká kauza. Alebo myslím, že granát, tam niečo s granátom tam nalepil, granát dal pod stôl, ako umelý, alebo telefón, neviem, niečo také tam bolo, hej. A potom začal slušne robiť hovorcu, bol pri Ficovi to, takže každý hovorí, že to bol vysunutá ruka Kaliňáka. Čiže on nosil Kaliňákovi informácie, čo robí Fico, kadeľ sa hýbe a tak ďalej, oni hovorili, že on ho tam nastrčil, Kaliňák. A potom Fico, Vinca inštruoval Kaliňák cez Tomáša. No, tak to bolo. Takto to možno bolo. Hej. Lebo vždy takýchto poradcov tam vidíte pri tých ľuďoch. No. A Rado Baťo je špeciál. Je absolútny špeciál. Lebo jeho kariéra, a keď si pozriete, jak rastie a teraz aký je taký jolo, teraz aký je sebavedomý, aký je funkcie a všetko proste. Nikto na ňo nemá. Rado Baťo to je niečo také, jak bol Filko, ktorý sa utopil, hej. Ja nechcem uražať ako to, alebo o mŕtvych hovoriť, keď to už nie sú, hej. Len zo všetkých potom robia hrdinov, hej, keď sa išiel člnkovať. Ale to, čo som povedal, že nikto alebo takto nemôžeme sa dozvedieť, hej. Keby bola rodina alebo pozostali normálne, tak vyťahnú pitevnú správu a ukážu. Ja som niekoľkokrát dával výzvu, že ukážte, či bol triezvy, keď sa utopil. Hej. Lebo iné, keď sa niekto sa ide člnkovať, spadne sa utopí a iné je, keď sa utopí ošratý. A o čo ide? Lebo keby, tak by ste spôsobili dopravnú nehodu opity. Každý vás nenávidí, hej. Jak to mohol opity šoferovať auto? Ako? Ako? Takže už by nebol hrdina, taký, jak bol Filko hrdina, hej. Čo každý ospevoval,
na čo som mal svoj vlastný názor, lebo každý sa chce vždy priživiť na smrti niekoho. Tak ak sa títo priživujú na smrti Kuciaka, tak vtedy smeráci sa priživovali na smrti Filka. Ale pravdu nepovedia. Nepovedia. Tak ako som vysvetlil posledné relácie o Kuciakovi, tak sme robili takže tak 5-10. My už máme informácie, hej, o tom, že najmýšľa si z prostosti aj v kauze Košner, čo sa týka golfového areálu, kde bola škoda 7 miliónov, to, čo písal Kuciak. A presne to, čo písal Kuciak, sa ukázalo ako nepravda a dneska je už škoda iba 3 milióny. Hej. Prokuratúra to zastavila, znížila o tú čas, ktorú písal Kuciak, takže tam sa dokázalo, že Kuciak písal z prostosti. Hej. Proste nepodložené fakty. Ale dobre, nebudem tu to miešať, ale chcem prirovnať, že to tu chodí. Takže, pani Zuzana Petková, môžete žalovať, môžete mazať videá, len si spomente, kde ste pracovali a kto bol váš kolega. Ako ste sa správali, čo ste robili, pozamietajte si pod vlastným prahom a potom sa uhradzujte, že kto tu vás prirovnával k nejakej Čaky bábike, tak ako váš kolega prirovnával Tomanovú k Itimu a tak, ako vy ste za svojho života, za svoje pôsobenie ako novinárka selektívne a fašisticky vyberala iba určité témy, ktoré ste písala. A keď ste písala aj o mne, o mojich kauzách, ktoré ja som zverejňoval, tak ste písala len preto, lebo ste vedela, že raz ma zosmiešnite, ak by sme boli prehrali súd v Luxemburgu, ktorý sme našťastie vyhrali, a odtedy ste písať prestala. Dovtedy ste ma menovala, preberala články, ak ste súd v Luxemburgu vyhrali v kauze Bielej kone o finančnej správe, už ste nenapísala ani čiarku, pani Zuzana Petková, bývalá novinárka, súčasná aktivistka našej Čaky baby, Čaky baba Petková. Takže ja mám svedomé čistérku, vám pani Petková, ale či ho vymeniate čisté smerom ku nám, alebo hocikomu vo vašom okolí, to už si odpovedzte sama. Ja len som chcel, aby verejnosť videla, že tak, ako sa dneska tvárite všetci na slušných, najspravodlivejších, najčestnejších, najkompetentnejších, najlepších, naj všetky superlatívy si sami dávate, že nie je všetko tak, ako to vyzerá. A to, čo ste sami robili v minulosti a desaťnásobne horšie ako my dnes, tak zakrývate, alebo si nepamätáte. Takže som vám to rád pripomenul. No, dobre, končíme. Počkajte, čo píšete, ešte pozriem sa. No. Tak. No, kamenec, toto, tamto. No, dobre. Tak. Dobre, všetko. No dobre, vidíme sa, ideme čo dobiť videa. Končím, burka ide nejaká. Ďakujem, že ste ma sledovali a píšte mi, čo si myslíte o takýchto Radoch, Baťoch a takých všetkých. Proste vždy hovorím, nevoľte Smer, jasne nevoľte Progresívne Slovensko, nevoľte Spolu, nevoľte Za ľudí. Táto banda, to je absolútne prepojené komplet na naše, alebo slúžiace na našu likvidáciu. Nie moju, nie vás, na vás, každého, kto zhľada toto video, je ohrozený toto bandou týchto prisluhovačov cudzích vlád. To je celé. Dobrý večer. Ešte som niečo zabudol. Dúfam, že nie. Trend liaň hadov, jak KDH bol liaň hadov politických, tak trend bol liaň hadov novinárskych. To je celé.